Obraz Večer na pastve zobrazuje exteriérový výjav, ktorý sa odohráva za súmraku. Krajina i figurálna zložka sú na obraze v zaujímavom harmonickom protiklade. Na horizonte sú ešte posledné zvyšky dňa, avšak príchod noci je už neodvratný. Stojaca, pravdepodobne ženská postava, pozoruje kravy, ktoré sa naďalej pasú napriek padajúcej tme. Statickosť a pokoj postáv čiastočne kontrastuje s krajinou, ktorá sa stáva akoby prízračnou a preduchovnelou. Autor tohto diela, maliar Ladislav Medňanský, bol mimoriadny umelec so zložitou a nepredvídateľnou povahou. Šľachtic i samorast, ktorý kráčal svojou vlastnou cestou, nestarajúc sa o dobové konvencie. Do umeleckého zobrazenia krajín premietal svoje pocity a vnášal prvky impresionizmu, ktorým sa inšpiroval počas svojich ciest po Európe. Vo svojej dobe bol uznávaný ako maliar krajín, no rovnako intenzívne sa venoval aj figurálnej maľbe. Medňanský dokázal majstrovsky zobraziť nočnú krajinu vo viacerých svojich dielach, pričom fakticky všetky farebné tóny tmavnú a postupne miznú. Vytvoril si osobitý maliarský štýl, ktorý prináša jasné odtiene aj do tmavého prostredia a celkový dojem či nálada je vďaka tomu mimoriadne snová. Jeho krajinomaľby sú veľmi živé, mihotavé a pôsobivo reálne aj preto, že v nich používa stovky farebných odtieňov. Ladislav Medňanský, majster maľby prelomu 19. a 20. storočia, dokázal i do úplne obyčajného výjavu, akým je Večerná pastva, vniesť fascinujúcu a nezabudnutelnú atmosféru.